Prvá stavebná sporiteľňa vám prináša. Na Slovensku žije približne 50% obyvateľov v bytových domoch, alebo ak chcete v panelákoch. Prečo treba venovať pozornosť obnove bytových domov a ako to všetko prefinancovať, sa porozprávame s Katarínou Niňajovou z Prvej stavebnej sporiteľne. Najprv teda otázka, prečo treba venovať pozornosť obnove bytových domov? Aj bytové domy stárnu rovnako ako ľudia. Výsledkom komplexnej obnovy je krajšie, lepšie, bezpečnejšie, ale predovšetkým lacnejšie bývanie. Lacnejšie bývanie znamená, že človek ušetrí určite na energiách aj na teple. Presne tak, preto je najdôležitejšou otázkou, kde na to vziať. Vy viete ale určite odpoveď. Samozrejme, pretože tejto problematike sa venujeme viac ako 15 rokov. Tak som s ňou. V súčasnosti poskytujeme klientom výhodné úvery s úrokovou sadzbou pod 3%. Aká je výhoda tejto ponuky? Dlhodobá nízka úroková sadzba, možnosť prefinancovať 100% plánovaných nákladov na komplexnú obnovu. Výsledkom tejto zásadnej obnovy je úspora nákladov na energiách viac ako 50%. Výborná ponuka. Ak máte viac otázok, nech sa páči, môžete kontaktovať obchodných zástupcov Prvej stavebnej sporiteľne alebo zatelefonovať na 02 58 55 58 55, prípadne všetky informácie nájdete aj na www.